Čaute ľudia, vítajte u ďalšieho videa. V tomto videu sa pozrieme na čudné veci z AliExpressu, dajme tomu, môžeme to tak nazvať. Pred týmto videom malo byť ešte jedno z AliExpressu, ktoré malo byť skôr také herné a filmové, lenže tie veci mi boli podržané na hranici a skorej došli tieto technické veci, takže tento diel bude taký technický. Nebudem zdržovať, poďme rovno na to. Ako prvú vec, ktorá nebola až taká technická, len už som tam nemal čo dať, tak som si zobral takéto okuláriky. No, a hneď vyzerám krajšie. Are you sure about that? Tieto okuliare zoženete za 1,85 €, sú celkom dobré, dosť sa ohýbajú, tieto veci na nos mi prišli dosť ohnuté, takže som ich musel dať naspäť, ale podľa mňa sú v pohode, podľa mňa som fešák, takže účel splnili. Keby ste sa pýtali, prečo je tak špinavá tá krabica a poobíjaná, tak takto mi došla, takže tak. Takže v balení máme kameru, asi držiak na kameru, neviem, a napájací kábel. Kamera sa napája micro USB, má dve tlačítka na zapnutie, vypnutie a mód a ešte tu má slot na malú SD kartu, aby ste si asi mohli uložiť záznam, neviem. Akože drží to tam tak hoci ako pofiderne, takže by som sa na tento malinký stojanček moc nespoliehal. Každopádne som zvedavý na kvalitu tejto kamery, ktorú si ale ukážeme v druhej polke videa, keďže táto prvá polka bude otváranie týchto vecí a druhú polku budem točiť po týždni, kedy tie veci budem testovať. Táto kamera sa volá A9 a zoženiete ju za 2,91 €, čož uvidím, či je dobrá cena podľa kvality tej kamery, a v balíčku si teda nachádzal návod, kamera, držiak a napájací kábel z USB na micro USB. Sluchátka. Čo je zaujímavé na týchto sluchátkach je, že som ich dostal zadarmo, keďže bola to proste ponuka, že môžem ich dostať zadarmo, keď si k tomu objednám ďalšie 3 veci. Vlastne kvôli tomu vzniklo toto video. Takže tieto sluchátka som dostal zadarmo. Magic. Na prvý pohľad nevyzerajú vôbec zle, akurát táto vrchná časť je taká hociaká. Není to tu na magnet, je to tu na také dva cvoky, alebo by som to povedal, proste musí sa to cvaknúť. Pre porovnanie tu mám moje sluchátka Niceboy Hive Podside 2020 jednotky. Velikostne sú veľmi podobné, ale tie sluchátka ako také, samozrejme policajti musia byť, hej, blikačky. Keby mi ich len takto dáte, že kúkaj, aké je fajné sluchátka, tak by som si ich dokázal pomeliť s nejakými kvalitnými. Ale keby mi k tomu dáte tú caseu a ja to uvidím, tak akože veľmi rýchlo zistím, že sú z AliExpressu. A najzaujímavejšia aj najdrahšia vec z tohto zoznamu sú hodinky. Pri tom popise produktu bolo napísané, že sú to Android Apple 1 alebo niečo také, nejaký veľmi zaujímavý názov. Stáli 4,65 €, takže dúfam, že sa oplatia. Takisto krabica fajnovo špinavá, obitá, ale tak dúfam, že produkt vnútri je v poriadku. Máme tu veľmi zaujímavú nabíjačku. Máme tu remienok na tieto hodinky, ktorý som veľmi zvedavý, ako tam bude držať. Máme tu aj naše Apple Watchky. Nemajú tu žiadne zapínanie, takže skúsime si podržať kolečko, pretože nič iné sa tu robiť nedá. Takže po 15 minútach som zistil, že hodinky sú úplne vybité, preto mi nešli zapnúť. Čo sa mi stalo prvýkrát v živote, väčšinou mi chodia produkty nabité aspoň na polku, či už z Alzy alebo z AliExpressu, vždycky chodia produkty nabité aspoň do poly. Takže hodinky nabijem, dúfam, že budú fungovať. A po týždni sa pozrieme na to, či sú tieto produkty dobré, či ich odporúčam a či si ich máte kúpiť aj vy. 2000 years later. Takže naše 4 produkty som testoval nie týždeň, ako som slúbil, pretože nebolo treba. Ale je od toho také 3-4 dní, takže poďme si o nich povedať, čo som sa dozvedel za tie 4 dní. Táto, nechcem uraziť kamery, takže to nebude veľa kamera, toto zariadenie by mala byť kamera. To rozlíšenie kamery je hrozné, pokiaľ sa mi to z tohto portu dokáže dať nejak do počítača, tak vám to aj ukážem, kvalitu tej kamery. To magnetické uchytenie je hrozné, dvakrát mi to padlo, tá kamera sa vyslovene celá rozpadla a za tú cenu, ktorá bola tuším niečo okolo 2,50 €, hrozná kamera. A aj na tú cenu. Za 2,50 € by som čakal viac ako toto. Ale každopádne je to z AliExpressu, stálo to málo, ale hovorím, je to horšie, ak by ste čakali za tú cenu. Takže túto kameru určite neodporúčam.
Ďalej tu máme tieto sluchatka. Na to, že boli zadarmo, majú veľmi dobrú batériu. Na týchto mojich sluchatkách Nice Boy Hive Podside 2021 máte osvetlenie pekne zvonku. A zároveň, čo mi na týchto strašne chýba, je tlačítko na to, aby ste vedeli, koľko máte baterky. Stlačíte a rozsvietia sa vám. Dokonca keď sluchatko vyberete a dáte ho naspäť, ukáže sa vám presne, koľko máte baterky. Na týchto tie svetla ukazujú len keď ich nabíjate, takže aj keď ich vyberete a dáte naspäť, tak sa žiadneho svetla nedočkáte. Čože je veľká nevýhoda, pretože pokiaľ ich nenabíjate, nemôžete zistiť, koľko na nich máte baterky. Toto sluchatko hraje Guten, Das Gute, podobne ako tieto, ale toto sluchatko hraje tlmene a zle, takže aj týmto vecom, že nie, proste noin, nekupujte to, teda to bolo zadarmo, nezadarmujte to, nedávajte si to do košíka a nezaplatte poštovné. S týmito to neurobím. Ako poslednú vec tu máme naše hodziny, naše zlaté bling bling hodziny. Čo som zabudol povedať pri otváraní týchto hodiniek je, že som si objednal iný remienok, alebo jak sa to povie. Objednal som si ho taký celý zlatý, vlastne celé to malo byť takej farby ako tie hodinky, celý ten popruh by mal byť tiež taký do zlata, ale poďme k tým hodinkám. Sú celkom dobré. Má to byť napodobenie na Apple Watchiek, čož teda keď si ich otvoríme a ťukneme, tak akože celkom to vyzerá ako Apple Watchky, dalo by sa to povedať. Tie funkcie sú také hociaké, pripomínam, že stáli 4,60, niečo také. Veľká nevýhoda, za prvé, toto kolečko, čo tu vidíte, není kolečko, to je len tlačítko. Tlačítko, ktorým sa zapnú a tlačítko, ktorým sa vracáte naspäť na domovskú obrazovku. Ono sa síce dá točiť, ale to točenie nerobí nič. Nerobí to nič v menu, nerobí to nič v nastaveniach, nerobí to nič na jednotlivých aplikáciách. Takže to není kolečko, to je len tlačítko, čo sa točí. Veľká nevýhoda, neustále sa zapínajú. Majú strašne slabú batériu a neustále sa zapínajú. Snažil som sa zistiť, či ich máte na ruke a nejaký pohyb urobíte alebo zaklepete rukou. Neprišiel som na to doteraz. Proste na random sa sami zapínajú. Najhoršie to je v noci. Mal som ich na sebe, pretože som si chcel zmerať spánok, pretože majú aj funkciu merania spánku, ktorú som chcel testovať. Každých 30 sekúnd sa zapínala obrazovka. Určite si viete predstaviť, že je tma v izbe a zapne sa takáto malinká obrazovka síce, ale to svítilo na celú izbu, a keď prišli ufóni. Funkciami sú dobré, cenou sú dobré, ale tie najmenšie detaily nie sú doladené, čože pochopiteľné. Vedia odmerať tlak, vedia vám odmerať čas, vedia vám ukázať čas, majú problém pripojiť sa k mobilu, aj keď som si stiahol ich aplikáciu, musím inak nezabudnúť odinštalovať si všetky aplikácie, aby ma nejaký inčonkin nepozoroval. Takže tieto hodinky, dal by som im solidných 6-10, teraz mi došlo, že som nehodnotil tie veci predtým. Tak aby som to zhodnotil, okuliare sú 10 z 10, sú úžasné, pekné, krásne, moderné, neskutočné. Tá rozbitá kamera, čo som tam hodil, 2 z 10. Pekný dizajn a pekný úchyt, ale aj dizajn aj úchyt nefunkčný a celá kamera nefunkčná. A tie sluchátka, na to, že boli zadarmo, im dávam 5 z 10, ale len za to, že boli zadarmo. A tieto bling bling zlaté hodziny, 7 z 10. Síce si ich nezaslúžia, ale ja im ich dám, pretože prekvapili ma. Jediné, čo by som tu vylepšil, je to, že sa nebudú stále zapínať a to, že to kolečko by reálne niečo robilo. Inak sú celkom v pohode. Čo mňa ale zaujíma, dáme si sem tento pohár nemenovanej značky a chcem vedieť, či sú vodeodolné, pretože nikde to nebolo napísané, či sú alebo nie sú. Vidíte, že fungujú všetko v porádku. Oni fungujú. Oni normálne fungujú, všetko blikajú, merajú, pípajú. OK. Dobre, dvíham im hodnotenie na 8 z 10, ktoré si naozaj zaslúžia. Takže toto by bolo všetko pre tieto technické záležitosti z AliExpressu, dúfam, že sa vám video ľúbilo. Môžete očakávať v blízkej dobe video, kde budeme mať tematické veci z AliExpressu, dúfam, že dojdu. A môžete očakávať short, kde budeme testovať odolnosť týchto hodiniek. Takže pokiaľ sa vám video ľúbilo, dajte like, ty sa nezapínaj. Pokiaľ sa vám video ľúbilo, dajte like, dajte odber a vidíme sa na budúce. Čaute. ये टोनी कशाला थांबलास रे वाजव की